Toto je príbeh z dávnych čias. Z čias mýtov a legend, keď boli starí bohovia malicherní a krutí a zoslali neľudstvo osudu trpenia. Len jeden človek sa odvážil vzoprieť ich moci. Herkules. Herkules mal silu dovtedy nevídanú. Silu, ktorú mohla premôcť len moc jeho srdca. Putoval po zemi a zápasil s nástrahami svojej zlomyselnej nevlastnej matky, Héry, všemocnej kráľovnej bohov. Ale kdekoľvek sa zjavilo zlo, kdekoľvek trpeli nevinní, vždy tam bol Herkules. Televízia Markíza uvádza epizódu zo seriálu Na Herkula! Herkules.